Justin Timberlake inak. Je to, ale ja som jak Jackson, King of Pop. Ktoré sa ti najviac páčia? Kvety? Uh-huh. Toto je moja najobľúbenejšia asi pieseň. Alebo jedna z top 3. Je taká dobrá nálada. To sa na oslavu. Áno. Keby by si mi kúpil takýto bukret. Takže čo chceš povedať, že ja by som ti také kvety nekúpil? Nie. Takéto veľké. Mám požičanú túto GH5-ku a toto je, dajme tomu vôbec akože oficiálne prvý záber týmto, hej? Krásne kvety. Z Miletičky, od milých pani. A chceš pozdraviť maminu? A... Ježiš, točím tu. Ideme na obed. A Reku máme pre ňu kytičku. Krásnu. A pre Anku máme druhú kytičku. Ideme za oboma maminami. Áno. Dobre, uberistka. Otváraj. No, aby sme dole ten krepový papier. Prečo, vede pekný? Tebe sa nepáči tamto? Do čoho to zabalili? Páči. hej, presvedčivo si to povedal. Skoro jak ubednárika. Používam novú vlogovaciu kameru. Je mi cťou natočiť prvé video Martina Sajfu Cifru na GH5-ku. Ty si blázon. Jaký som ti ja Martin? Matej. Toto je foťak z budúcnosti. No len čo teraz ľudia, vieš, budú komentovať na tomto, vieš? Toto bolo aspoň také, že... Ďakujem ti, Canon, za tú jedinečnú príležitosť, že som mohol začať robiť to, čo navždy zmenilo môj život. My ti vidíme ešte odraz v tvojich krásnych očiach. No ako to vyzerá? S autofokusom? No funguje. Hej, zapol si ho? Takže ak by niečo bolo akože mimo fokusu... Vidím, že teraz napríklad je fokus na teba, Veri. Veľmi intenzívny. Ako väčšinou. Ako väčšinou? Neviem, či nemám príliš veľkú hlavu na fokus. Neviem ešte vôbec tie nastavenia riešiť. Môžeš si už pustiť hudbu. Ja som vôbec netušil, že moja manželka si spievava v aute. Ja stále spievam v aute. Si predstavujem, že som na koncerte. Áno, áno. Moja pani manželka má útkvelú predstavu, že vlastne ona je speváčka, že ona by sa presadila v Superstar. Áno. Možno v tej rote hlúpe, či ak sa to volá. Hlúpa rota. Hviezdna rota. No tak v tej. No, ideš. Vieš, že ty nespievaš. Žijem si svoj diskopší vie.
Veri. Si OK? Veľmi pekne tancuješ, veľmi pekne. Baby, which way is down? Which way is up? Can we go up? We can't go up. Down. Yeah, we need to go down. All right, baby. Fati. Ja. Turn around and go down this way, okay? Aký výhľad? Pekný. Však ani sme nevedeli, že to je rozhľadňa. No. Normálne hore vlastne pod Kolibou. Veľmi pekný. Vyzeráš fantasticky. Mega. Fakt. Mám konečne štychy vybraté, je pondelok a pán doktor povedal, že už zajtra večer sa môžem definitívne osprchovať celý, aj pod touto pážou, takže to je samozrejme aj pre Borisa veľmi dobrá správa však. Hej! Hej, testujeme stále tú GH5-ku a ja som naozaj veľký amatér. Boris je v tomto oveľa väčší profík a čo si sa ma spýtal, keď som prišiel do rádia? Že či si už točil slow-mo? Otoč sa, aby aj teba bolo vidno, vieš? Že či som už točil slow-mo, čo je slow-mo, spomalenie, ale tak. Ešte nie. A aké najväčšie spomalenie sa teda spraviť? 180 fps na Full HD. OK. Dosť veľké. Dobrý deň. Takže veľké spomalenie, hej? Aha. Takže vyhodím, aha, počkaj, tak si to musíme prepnúť. Prepnem teraz, si to a vyhodíme okay. Vodu. Shall we begin? Opäť vás štandardne vítame pri Fragenzy by Irem Arts od Apotheka Arény aj tu s Truhlíkom. Truhlík, zvesené hlavy, zvesené plecia, čo sa to deje so slovenským hokejom? Ja na Turlich. Myslím si, že už ani vajcia nestíhajú v predpovediach na spôsob hry a pravdepodobne aj na nejakú motiváciu. Čiže takto... Treba držať palce Dánom, to je jediné, čo nám ostáva. Možno zajtra prekvapíme Švédov. Sopka vybuchne v Poľane. To je taká väčšia pravdepodobnosť, že my prekvapíme Švédov. To je aká pravdepodobnosť? No, to je veľmi nízka. Veľmi nízka, veľmi nízka. Ale čo, ale budúci rok Bčko by sme mohli vyhrať celé? Nie, pretože v Bčku sú, pozor, sú Maďari, ktorí si brúsia zuby na Ačko a chcú sa do neho dostať. Aha. A Poliaci. Aha. A postupujú Rakúšania, ktorí myslím si, že nebudú chcieť vypadnúť. Čiže z takej tej V4, či ako si to hovoríme, by sme možno jediní nemuseli byť u Ačko. Nechceme predpovedať zlé veci, ale dobre, držíme Dánom palce. Z Fragenzy by Irem Arts od Apotheka Arény. Truhlík, ahoj. Ahoj.